začneme so zelenou tapetou a dajme tam nejaký text, takže máme text a ten text bude gaming, takže toto ja nebudem natáčať sám, ale budem natáčať s priateľmi a toto videjko len budem natáčať sám, ale ostatné budem natáčať s priateľmi, ja sľubujem. Takže toto bude veľmi krátke a ja len budem písať gaming team a tak. Takže gaming team bude náš nový kanál, takže dúfam, že sa vám náš kanál bude páčiť a dajte nám odber. A proste bude to dobré, keď nám dáte odber. Takže proste bude to tak, že a proste teraz vám nakreslím smajlíka a to bude všetko o tomto videjku. Takže toto bude len trošku krátke info. Tak. A proste ja viem, je to hrozné. No, ja neviem pekne kresliť. No a takže proste bude tak, že náš kanál bude dobrý a dajme to. Takže takto. Takže náš kanál bude veľmi, dúfam, že dobrý a všetci budú napísaní na obrazovky, takže no a ešte aj prečítajte si tú poslednú vetu, to bude asi najlepšia, takže ja neviem nakresliť to blejsku, ale proste to je všetko o tomto videjku. Čaute.